Ľudia, vy by ste mi ani neuverili, čo sa mi stalo. Zavolal mi taký podvodník z Rakúska. Číslo vám nedal, lebo je to také náchylné. A chcel, aby som si ho pridal na WhatsApp, tak si pridám, lebo veď srandu si neurobím. Nepísal som si s ním, robil som si z neho srandu. A on vám povie, aby ste lajkli nejaké random TikTok video a potom, ako by sa nechumelilo, typko vám pošle nejaký kontakt na typku na Telegrame a vy si ju pridáte, hej, a pošlete tam nejaký identifikačný kód či čo, alebo identifikačný, proste také dačo. A typka sa vás pýta na nejaké random somariny a vy jej tam máte dať dačo z Revolut účtom. Takže vy, keď jej tam dáte ten Revolut účet, tak hádajte čo? Smysnú vám penieži, lebo nejsem taký hlupý, aby som to skúšal, viete? No, typci za jeden vlog vám sľubujú, že 180 money. Takže neverte takéto telefóny, ktoré nemajú hlavu a petu. Hej, viete, keď si chcete urobiť srandu, OK, ale robte to na vlastné nebezpečie, pretože je to také docela nachylné a ja som im skoro začala veriť, takže na srandu, hej, ja som si toho podvodníka pomenoval Tichaň Zákerný, takže potom je s tými menami na WhatsAppe veľká sranda, takže odporúčam si z nich robiť srandu, lebo týpci budú z vás mať nervy a tak potom nič z toho neurobia, takže to odporúčam dobrým tak podvodníkom. Ja som si z nich robil srandu, že som kuriér pice. No, ale toto by bolo z toho videa všetko. Chcem vás iba varovať tým, aby ste nezdvíhali random telefonáty. Hlavne, kľudne zdvihnite, ale robte to na vlastné nebezpečie. A určite nevolajte späť, lebo oni vám potom stiahnu extrémne veľa kreditu. Takže ale toto by bolo z tohoto videa všetko. Like, odber či zdieľanie mi veľmi pomôže. Blížime sa ku 30 odberateľom, takže bolo by veľmi super, kebyže zvážite ten odber. A ja sa vidím u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čau, čau.